Slovenská agentúra pre medzinárodnú rozvojovú spoluprácu podporuje slovenské neziskové organizácie, ktoré pôsobia v krajinách globálneho juhu. Spolufinancujeme a snažíme sa spolufinancovať ich projekty, ktoré realizujú v rámci humanitárnej pomoci a rozvojovej spolupráce. Agentúra spolufinancuje projekty humanitárnej pomoci a rozvojovej spolupráce, ktorých súčasťou je aj vysielanie dobrovoľníkov. Martina bola vyslaná na projekt do Kene, konkrétne do pobrežnej oblasti Watami. Tam realizovala svoje projektové aktivity, kde sa snažila v podstate z pohľadu administratívy, ale najmä takého marketingu, podporiť tento projekt, alebo skôr také rozrastanie sa tohoto projektu. Témy, ktorým sa Martina venovala, bolo ekologické a udržateľné poľnohospodárstvo, cieľom ktorého bolo nadobudnúť potravinovú sebestačnosť pre miestne komunity. Martina sa počas svojho pôsobenia v Kenii nakontaktovala na miestne organizácie, s ktorými začala komunikovať o možnej spolupráci. Zároveň sa jej s týmito novými partnermi podarilo vytvoriť 2 nové návrhy projektov. Martina plnila ciele misie Slovagate, podarilo sa jej chrániť životné prostredie a zároveň podporovať miestnu komunitu.